Vítam vás pri ďalšom kodovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. Čaká nás 8. level menom Súčet prvkov matice. Po tom, čo sa preslávili, sa rozhodli kodovacie boty, že sa presunú spolu do novej budovy, kde budú spolu žiť. Budovu predstavuje pravouhlá matica miestnosti. Každá bunka tej matice obsahuje celé číslo, ktoré predstavuje cenu miestnosti. Niektoré miestnosti sú zdarma, to znamená ich cena je nula, ale je to asi kvôli tomu, že v nich straší. Strašiteľ sa boja aj boti. Preto sa každá miestnosť, ktorá je zdarma, alebo aj miestnosť, ktorá sa nachádza hocikde v slbci pod touto miestnosťou, ktorá je zdarma, sa nehodí na život botov. Pomôž botom vypočítať celkovú cenu všetkých miestností, ktoré sa hodia pre ich život. Napríklad cena tejto miestnosti je 0, tak pre život botov sú nevhodné aj tejto miestnosti v tom istom slobci pod tou miestnosťou, ktorú je zdarma. Tu sa nehodí pre život táto miestnosť, v tomto stĺpci táto miestnosť, to znamená aj táto miestnosť pod je nevhodná a rovnako aj v poslednom stĺpci. Takže keď sčítame zostávajúce miestnosti, dostávame 2, 3, 4 plus 5 je 9. Tuto máme znázornené pomocou križíkov. Miestnosti nevhodné pre život sú označené X-kom. Zodpovedajúci výpočet. No a môžeme si ukázať ešte jeden príklad. Miestnosť nevhodná pre život v tomto stĺpci je miestnosť, ktorá má cenu 0 a všetko pod ňou. Vhodný stĺpec, nevhodná miestnosť, cena 0 a všetko pod ňou. 3, 8, 9. Tuto máme opäť znázornené x-kami, výpočet, vstup, výstup a obmedzenia. Matica má minimálne dĺžku 1, maximálne 5. Toto nám vlastne určuje tej matice počet riadkov. Toto nám určuje počet slbcov a toto nám určuje vlastne maximálnu cenu od 0 po 10. Ako to budeme robiť? Budeme prechádzať slbcami. Začneme prvým slbcom a budeme k celkovému súčtu pridávať nulové číslo, ktoré tam nájdeme. Ako náhle nájdeme nulové číslo, tak skočíme do ďalšieho slbca. Tu prejdeme celým slbcom. Tu nájdeme nulu, takže skáčeme na ďalší slbec. Tu je 0, čím sa náš program ukončí. Takže vytvoríme si premennú, do ktorej budeme ukladať cenu všetkých miestností vhodných na život kodovacích botov. Budeme prechádzať najskôr stĺpcami, ako sme si ukazovali. Ja stĺpce označujem premennou J. Budeme začínať od 0. A budeme pokračovať, pokiaľ je bude menšie ako počet stĺpcov. No a počet stĺpcov zistíme tak, že si najskôr zistíme napríklad prvý prvok pola. Prvým prvkom pola je tento prvok. A zistíme si jeho dĺžku. Mohli by sme kľudne vybrať asi ktorý iný prvok, len nevieme dopredu, ako tých riadkov bude, tak úplne bezpečné bude vybrať prvý riadok. Pretože ako sme videli, na základe tých obmedzení, tak určite aspoň jeden riadok bude existovať. Takže zistíme si dĺžku toho riadku a potom budeme prechádzať jednotlivými riadkami. Na riadky používam písmeno I. Začneme od 0,
počet riadkov zistíme ako dĺžku toho dvojrozmerného pola. A budeme zvyšovať i, čiže riadok o 1 a budeme zvyšovať aj stĺpec. Tu si zistíme, či prvok toho dvojrozmerného pola nie je 0. Riadok, stĺpec, tu bude podmienka, ak ten prvok je rôzny. Alebo lepšie bude porovnávať prvok s nulou. Ak sa hodnota prvku tohto dvojrozmerného pola rovná nule, tak vnútorný cyklus, teda cyklus prechádzania riadkami, ukončíme. Čím sa dostaneme k ďalšiemu J, čiže k ďalšiemu stĺpcu. Ak to nebude nulový prvok, tak budeme k tej sume pridávať hodnotu toho prvku dvojrozmerného pola, hodnotu prvku tej matice. No a keď to všetko prebehne, tak vrátime výsledok, čiže tú sumu. Spustíme testy. Máme tu syntaktickú chybu. Tu má byť bodko čiarka. Spustíme testy. Opäť a odošleme. Ukončili sme skupinu levelov s názvom Na pobreží oceána. Pozrieme si okolie, či tu máme niekoho s JavaScriptom. Tu vidím Matt Batmana z USA. Jeho riešenie je presne rovnaké ako naše. Jediná zmena nepodstatná je v názve premenných a prehodení tých iterátorov. Ináč je to úplne identické riešenie. Ideme na prvú desiatku. Tu máme nášho známeho Číňana. Aj on použil to naše riešenie. On zadefinoval tú sumu priamo v tom prvom cykle premennej R. Nakoniec skončí suma cien obyvateľných miestností. No a to je v podstate jediná zmena oproti našemu programu. Pozrieme si ešte tohoto Američana. Opäť ten istý postup, tento raz aj s popisom. Končím túto lekciu, kde sme sa naučili pracovať s dvorozmerným polom s maticou. Dôležité si bolo uvedomiť, ako určíme počet stĺpcov, to je tu, a počet riadkov.